Takže ahojte. Pôvodne som chcel opravať nejakú úplne inú vec, ale štrajkuje mi kúrenie v dielni. Je to bufík takzvaný. Funguje to na naftu. Prestalo to kúriť, začalo to dymiť. Toto je pôvodná nádoba, prakticky 5 litrová. Ja to mám spravené na takúto nádobu, aby som nemusel tam stále dolievať naftu. Hej. Takže tak, teraz to píše dáku chybu. Ale dymi to na bielo, nepáli to naftu, jak starý Peugeot. Takže budeme musieť sa zase do toho pozrieť. Už tento problém som s tým mal minulú zimu, ale to bola moja hlúposť, lebo som tam nedával úplne čistú naftu, lebo som bol lakomý. Takže lakomý placi dvakrát sa hovorí, a to sa nehovorí, to tak aj je. Táto zrúcaná stena, tá je v poradí. Tu som chcel dať kachličky aj pod to, aj vedľa toho. A to sa aj stane, ale teraz, keď to nekúri, tak sú tam zbytočné kachličky, treba to najprv opraviť. Takže poďme sa tomu pozrieť na čreva. Predpokladám, že zase je tam niečo podobné, jak som mal problém minulý rok, to vám všetko ešte vysvetlím. Až budete mať záujem to vedieť. Takže tak. Tak takto nejak to vyzerá oddeklovaný ten ohrievač. Tu je tá nádoba, z ktorej vlastne si to tankuje naftu. No, cez nejaký filtry, ktorý som tam dorábal, ten tam pôvodne nebol. To má byť zapojené tá hadička tu do tohoto čerpadielka. Hej. Tým, že ja som to mal z tej veľkej bandasky, tak to išlo z tej hadice externej. No, tu je štandardné napájací kabel. Žiadny zázrak, tu je samotné vyhrievacie teleso, čo je kópia nejakej inej značky, ktorú väčšinou poznáme, nejaké Webasto alebo niečo podobné. Je to čínska kópia toho nezávislého kúrenia. To je tzv. Závislé kúrenie, núdzové, ktoré používam teraz. Áno, boli tam nejaké muchy, blchy už od výroby. Tento šteker, ktorý vlastne je, ktorý ide aj do toho displeja, tu na. Hej. Tak bolo to slabé, tamto sa roztopilo. Zrejme to nie je dimenzované na to, aby to bolo používané skoro na dennej báze. Nehovorím, že každý deň tu kúrim s tým, ale väčšinu, hej. Minimálne také 2-3 hodinky to tu vrčí. No a nevydržali to tie štekre. Respektíve tento šteker to nevydržal, tie píny vnútri sa roztopili. Tak som to musel spraviť na systém, jak sa hovorí detko babka. Možno poznáte, jednoduchá spojka. Takže pôjdeme si to rozobrať. Toto je výfuk, toto je sanie. Tady toto nasáva čistý vzduch. Tady to vychádza zohriatý horúci vzduch, väčšinou horúci, keď to funguje. Takže ideme to rozšrobikovať, povieme si ďalej k tomu. Je to rozšrobikované. Tu je ten motor. To je vnútorná turbínka, ktorá nám vlastne naháňa vzduch dovnútra do tej spalovacej komory, ktorá je tu. Teraz sa podržte, čo bude vnútri, áno. Vyťahneme to von. Tak toto vyzerá vnútri. Je to strach
na to pomysleť a ešte to vyčistiť, áno. Tak to vyzerá. Takže toto je pointa, potom to teplo sa neodozdáva, už to nedokáže horeť poriadne. Máme tu pripravený takýto kybliček, ktorý už čosi zažil. Tam si to hodíme. Pôjdeme to von očistiť, lebo to sa vnútri nedá robiť. Je to tak zadechtované, že to proste treba manuálne vyškrabať, vyfúkať to s kompresorom, celé to vyčistiť a budeme dúfať, že nám to opäť bude fungovať. Tu sa ešte potom vrátime, keď toto bude očistené, tak sa vrátime k tomu, jak to vlastne funguje. Je to úplne primitívne, úplne totálne primitívne. Najväčší problém býva tam vo vnútri, tam je tá spaľovacia komora, úplne tam na konci tejto časti, tej rúle. Tam je vlastne to, kde sa to deje, kde sa to zažína. Hej, tam nám ide tu na ten žhavič zakrútiť do toho. Ten nám to vlastne celé zapaluje. Tam je vnútri také oceľové sitko, jemné. Niečo jak načistenie riadov, akurát zlisované. Toto je ten žhavič, ktorý nám to zapaluje. No a tam to bude zakarbonované. Je dosť možné, že sa tam ani úplne poriadne nedostanem. Tak uvidíme, jak to celé dopadne. No. Idem to vyčistiť. Je to jakž tak ustrojené, vybraté z obalu. Samotné to teleso vyzerá takto, ktoré nám to zohrieva. Tu je vyfuksanie pre horák. Tento ventilátor nám robí vlastne to, že nám naháňa ten studený vzduch okolo tohto telesa, v ktorom to vnútri horí. A zohrieva nám ten okolitý vzduch a fúka nám ho do priestoru. Hej. Tu je žhavič, ktorý nám to zapaluje, tepelné čidlo a napájanie toho ventilátora. Ten ventilátor má spoločný motor aj s motorom tej turbínky, ktorá je vnútri, tu ešte uvidíme. Takže ten istý motor nám žene aj vlastne výduch kúrenia, aj turbínku vo vnútri v spaľovacej komore. Takže je to dosť zadechtované. Nebude to asi úplne dokonale vidieť, ale toto je vlastne výfuk. Je to zadechtované, tak starý diesel. Takže asi nám to dechtovalo z nejakého dôvodu. Tak budeme to musieť rozobrať. No je to v rámci možnosti vyčistené. Stále je tam tma, ale vyčistené to je. Deto ten horák. Horák má ten problém, ktorý som už spomínal, že není tam úplne ideálne sa dostať tam dolu. Tam sa to ľúbi zakarbonovať. Tady to je prívod napty cez túto trubku rovno ku tomu žhaviču sem. Tam keď sa to zakarbonuje, žhavič to nevie zapaliť. A tam vzniká problém. Problém je potom to, že buď to treba kúpiť nové, stojí to asi 25 €, celý tento horák, alebo ho tu urezať, rozrezať. Tam je ten pôvodný zvar. Tam to treba rozrezať, vyčistiť a znovu zvariť. To je ešte taká vlastnejšia alternatíva. Ale tak budeme dúfať, že sa mi to podarilo vyčistiť do takej miery, že to bude fungovať, kúriť. Tak ideme to zložiť a budeme to testovať. Tak, máme to osadené na mieste. Hej. Máme tam nádrž je tu na. Ale tým, že je to pripojené na túto bandasku, tak tá nádrž nám tam momentálne nechýba.
Tak to skúsime zapať. Teraz sa nám pustil ventilátor na nejaké slabé obrátky, ako vždy. On si proste niečo odvetráva tú komoru. Tu nám máme čerpadlo, je tam ešte vzduch, takže možno nám to na prvý šup nezapáli. Kým to čerpadielko doťahá tú naftu. Ale uvidíme, malo by to fungovať. Teraz to chvíľočku potrvá. Už by sa nám to malo každú chvíľku rozbehnúť. Malo by začať teraz pumpovať čerpadlo. Budeme krásne vidieť, jak nám potom posúva tú naftu. A už cvaká. Áno, teraz vidíme, že nám tá nafta tam prúdi. No, prúdi. To sú skôr aj také po kvapočke to tam dáva. Snaží sa to zapáliť, ale chýba mu tá nafta. Koľko sme to mali odpojené, ale už to zapálil. Relatívne dobré. Podľa sluchu. A ešte je to také, hoci aké vidíte, že tie bublinky stále sú. Ale naberá otáčky. Turbínka. Snaží sa nám kúriť, bolo by to cítiť tu na tom výfukovom potrubí. Začína byť horúce. Ono nemusí byť také dlhé, ale tá tepelná strata, čo vyšla do toho výfuku, bola dosť veľká. Vidíte aj sami, že to kolienko, toto prvé je už takmer fialové, to posledné je stále tej striebornej farby. Tam tá teplota není až taká extrémna, čiže aj tú teplotu z toho výfuku vlastne to odozdáva do priestoru. Aj to treba využiť, to stratové teplo. A teraz už pekne cvaká čerpadielko. Už nám to kúri. Takže možno čas od času to treba takto vyčistiť. Ono, hovorím, zrejme není to dimenzované na takú pravidelnú prevádzku a dlhú prevádzku, aby to išlo každý deň a neviem koľko hodín v kuse, takže zložíme to, zadeklujeme to, dáme tam tú nádrž a budeme sa tešiť z teplúčka.